Ako zistíš, či je kuracie mäso z obchodu plné hormónov a antibiotík? Odpoveď je nesmierne jednoduchá, no a som absolútne presvedčený o tom, že ťa bude šokovať. Zistíš to tak, že si prečítaš legislatívu, pretože v nej uvidíš, že užívanie akýchkoľvek rastových hormónov na chov zvierat v Európskej únii zakázané už od roku 1981. A rovnako tak v nej uvidíš, že od roku 2006 sa antibiotika nemôžu používať na rast zvierat, ale iba na liečbu skutočne chorých zvierat. Pričom po takejto liečbe musí uplynúť určitá ochranná lehota a musí sa vykonať testovanie na zvyškové reziduá antibiotík, než sa môže mäso od takéhoto zvieraťa dostať do obchodu. Áno, boli už aj prípady, kde sa v mäse skutočne našli stopové množstva antibiotík, no je to raritné. Stane sa to zhruba 0,2% testovaných vzoriek, no a takéto mäso je okamžite stiahnuté z trhu. Pravdou je, že európska legislatíva patrí v tomto medzi najprísnejšie na celom svete. Nemusíš sa teda báť, že mäso, čo si u nás bežne kúpiš v obchode, bude obsahovať rastové hormóny alebo snáď antibiotika. Pre viac pravdivých a vedecky podložených informácií ma nezabudni sledovať.